Počúvam. Ale teda už vopred ti oznamujem, že ospravedlnenie prijímam. Aspoň si budeme jedna jedna, nie? Prosím ťa, ty o čom to teraz hovoríš? No veď, akože o tom, že môžem za to, že si nevyšetril pacientku. No veď, to je aj pravda. Vytočila ma, pretože sa správala presne takisto ako ty. Toto chcem, toto nechcem, toto zase chcem, Lukáš, toto nechcem. No tak, veď... Aké no tak? Dokonca ešte aj na sále si do mňa kopneš? Ja s tým nič nemám, ja som pacientku nezanedbala. Ešte raz zo mňa urobíš takéhoto dementa a neželaj si ma. Nájomnú zmluvu podpísanú nemáš, takže sa môžeš odsťahovať. Ale Lukáš, veď ja som to tak... Čo, nemyslela? Nie, nemyslela. Nie, nemyslela. Vieš čo? Ide o to, že ty totiž nikdy nemyslíš. Prepačte, drahí milenci, ale primári sa dozvedeli o vašom prúseri na sále a volajú vás na koberček. Super. Krása. Dobre. Ak teraz budem mať problém kvôli tebe, tak všetkým poviem, čo si zač. A čo som zač? Frigidná chudera. Skoro zomrela, pretože ju na zákrok doviezli neskoro. Prepáčte, mňa toto už trochu prestáva baviť. Ak jednoducho pacientka povie nie, tak to asi znamená nie, nie? Či čo som ju mal znásilniť, aby sa dala vyšetriť, či akože čo? Vážte slova, kolega, dobre? Kolega je zvyknutý počúvať asi iba áno a áno. Dobre, a vy si nevybijete svoje osobné frustrácie. Len ho učte. Osobné postoje mimo nemocnice doktora Brezu vás naozaj nemusia zaujímať. No dobre, vyriešime to takto. Doktor Breza si vstúpi do svedomia. Prečo ja? Lebo som tak vyhodnotil situáciu. V neprofesionálnom psychickom rozpoložení ste nezvládli manažment pacientky. Nedokázali ste vyhodnotiť to, že jej stav je natoľko vážny, že nevyhnutne potrebuje ďalšie vyšetrenia. No, a k tomu si zopakujete základy anatómie, pretože keď sa pacient sťažuje na bolesti žalúdka, tak je prirodzené, že mu skontrolujeme celé brucho, aby sme mohli vylúčiť eventuálne súvislosti v diagnoze. Ja si nič opakovať nebudem. Ale budete. Ak nechcete, aby sme vás vylúčili z atestačného programu, vezmete si extra služby na patológii a budete tam makať, až sa vám bude skečky pariť, dobre? Toto je veľmi dobrá šikana, ďakujem. Nie, práve naopak, toto je láskavosť. Aha. Keby tá pacientka umrela, tak by ste videli, čo je šikana od Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. A ja dostanem aký trest? Ježiš, Táňa, vy ste predsa nič zle neurobili. Tak ako myslíte? Dobre, môžeme ísť? Nech sa páči. Ďakujem. Ty kokos, toto je aký Matrix, že my vyriešime jeden problém a ďalší vyleze spoza rohu. No, že by sám život... Ale ja sa teším, že sme vyriešili ten najväčší problém. Účtovníka? Nie, to, že nebudem musieť byť neverný.